Na rade sú správy v slovenskom jazyku, nech sa páči. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol s veľvyslancom Ruska v Srbsku Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Hovorili o podujatiach, ktoré budú v Srbsku aj v Rusku prebiehať pri príležitosti 75. výročia Dňa víťazstva v druhej svetovej vojne. Vučić počiarkol, že to bude ďalšia príležitosť poukázať na dobré vzťahy dvoch bratských národov s cieľom zintenzívniť politický dialog v prospech všestranného pokroku dvojstranej spolupráce. Naplánovali na tento rok aj stretnutia vysokých štátnych funkcionárov. V Moskve usporiadali 5. zasadnutie parlamentnej komisie pre spoluprácu medzi zhromaždením Srbska a štátnej dumy federálneho zhromaždenia Ruskej federácie. Poslanci dvoch parlamentov analyzovali prínos týchto telies k realizácii rusko-srbských dohôd a zmluv, ktoré dominovali v oblasti energetiky a informačných či komunikačných technológií. Shodnotili, že prispeli aj k posilneniu medzinárodnej a regionálnej bezpečnosti, ako aj k zamedzeniu heroizácie nacizmu v kontexte 75. výročia ukončenia druhej svetovej vojny. Zároveň iniciovali založenie Inštitútu pre ochranu historických pamiatok. Jasnejší pohľad na ďalší priebeh rokovaní s Prištinou ponúkne dvojdňová bezpečnostná konferencia v Mníchove. Od zajtra sa na nej zúčastní aj prezident Aleksandar Vučić, podľa ktorého ide o významné stretnutie, ozrejmujúce ďalšie kroky prištinskej vlády, ale aj Nemecka, Ameriky a iných predstaviteľov medzinárodnej spoločnosti. Prezident sa zúčastní na troch panelových diskusiách a absolvuje vyše 20 dvojstranných rozhovorov s nemeckými poslancami, americkými senátormi, kongresmenmi, predsedmi vlád a ďalšími funkcionármi. Do 5. marca tohto roku sú držitelia zbraní povinní zameniť si staré povolenia k držbe zbrane za nové. Staré povolenia boli v papierovej forme a nové budú zaliaté do plastového obalu a s čipom. K tomuto vybaveniu je potrebné priniesť so sebou na políciu zbraň na náhľad, staré povolenie, potvrdenie, že proti vlastníkovi zbrane nebolo začaté žiadne trestné konanie, ďalej osvedčenie od lekára o spôsobilosti k držbe a noseniu zbrane. Občania, ktorí vlastnia zbraň pre osobnú bezpečnosť, musia predložiť odôvodnenie k držbe zbrane, zatiaľ čo poľovníci sú povinní predložiť osvedčenie zo svojho loveckého združenia. Poplatok za nové povolenie je 1500 dinárov a za jednotlivé zbrane sa platí poplatok od 1330 do 2800 dinárov. Žiadosť o novú registráciu podáva vlastník zbrane na policajnej stanici v mieste svojho bydliska. Zajtra sa bude konať zasadnutie zhromaždenia Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Na programe budú mať správu o činnosti s finančným výkazom za rok 2019, schvaľovanie plánu práce a finančného plánu na rok 2020 a na rad príde aj téma kalendár súťaží na tento rok. Zasadnutie sa bude konať v priestoroch kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič v Starej Pazove. Zajtra o 15. hodine začína v Starej Pazove v priestoroch Centra sociálnej práce asertívny tréning pre mladých. Tento tréning realizuje občianske združenie Všetci spolu, a to v rámci projektu Viem ja, vieš ty, v spolupráci s lokálnym centrom sociálnej práce a s podporou pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť. V rámci tréningu sa bude prezentovať rozvoj nenásilnej komunikácie a asertivity u mladých. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny každú jeseň vypisuje výzvu, aby sa občania zapojili do konkurzu s rôznymi projektami z oblasti vzdelávania, kultúry, informovania a médií a žiadali o finančnú podporu. Jedným z projektov, ktorý tu konkuroval, bol aj 3 audiorozprávky, ktoré sa pripravili a nahrávali v priestoroch rozhlasu RTV Stará Pazova a včera boli úspešne dokončené. Na projekte sa angažovalo 12 ľudí a zdramatizovali rozprávky Maškrtná róza, Mach a Šebestová a Karneval. Výsledok si v audio, teda zvukovej forme, môžete vypočuť na YouTube kanáli RTV Stará Pazova. Štvrtok polooblačný, najviac slnečných lúčov by sa malo ukázať okolo obeda. Teploty sa budú pohybovať pod 10, a to od minus 1 do 9 stupňov. Čo sa týka vetra, do obeda zafúka slabo zo severu a popoludne vietor mierne zosilnie a príde zo severovýchodu. Ešte meninová informácia, dnes oslavuje Zoroslav, zajtra Horislav. Všetko najlepšie. A gratulácia dala bodku za týmto spravodajským blokom. Majte sa pekne.